Ideme sa pozrieť do marketu. Toto. Chceme fotečku? Počkaj, hej. Skúsnem sa. To je cool fotka. Toto bude najlepšia fotka. Fakt, berem to. Berem to. Hej. Alebo pojíme ešte... Nie, toto nie je na oblečenie, tu sa je... Pomýval som sa. Čakajte, no a fakt, to som nevšimol. Dobre, kde sa predáva? Obchod? Idem do obchodu. Idem do obchodu na potravy. Dobrý deň. Ježiš, mňa old school, fotka je najviac old school než ty. Dobre, nič dobre. Žiadne čokly. Iba zelenina. No akže bola tá pizza, ja som čoklito. To som už prešiel celé, tak ale počkaj, ja chcem ísť na oblečenie. Dobre. Takže... Dobre. Tuto si necháme a ideme sa na to pozrieť. Ja si chcem niečo kúpiť normálne. No, to si nevybrať, tam všetko už mám dosť. Nie, nepozerali, kurňa. Čo sú? No. Takže, aby ste videli, ako aj ja. Tu máte nejaké auto hnusné. Tu máte nejaké tieto robotické hnusné veci. A tuto máte ďalšiu raketu, tu máte túto raketu, sa mi zdá, že som kupoval aj túto. No to je taká pre speedrun. Takže my si to ideme pozrieť, čo všetko máme a čo všetko nemáme. Máme asi všetko. No aby som povedal pravdu, ja som to dávno kupoval. Neviem, čo ho ja som ešte zacvičiť, to bolo zacvičenie. Yes. Tu som bol. Ešte aj na tom strihaní. Kámo. No poď. Zdvihnem všetko. Oh man, tak toto zase nezdvihnem. A neverím. Nie. Fotka. Ha, a som tu. Ka. Vieš čo? Ja odchádzam. A prečo by som tu nechával? Ešte si tu zacvičím jogu, alebo čo to je zač? Posídlenom aj idem volby, chápujem sa. A tento čo robí? Počkaj, počkaj. Rob a makaj. Vidíš? Vidíš, takto sa to robí. Vidíš? Nevieš jogu. Kámo. Peťo, kámo, moje 100 kW číka aj 1000 kW, moje úplne ľahko zvýhnem. No, teraz ideme sem. Počkaj, tam je aké... Nie, tam to je to som si už pozrieral, tak to vyzerá. A tuto si môžeš kúpiť dačo. Kafičko dáme. Kafičko, dortík. Dáme kafe. Ďakujem a ešte nejaký ten dortík. Dobre. Wow. Fotečku už nepotrebujem. Máme normálny svet. To nie je až taký cool ako ten svet. No, tuto sa dá kúpiť peči. Ja som si nekúpil tohto, ale tohto kráčavca. Kokusa, ja som sa mám ale okrem týchto dvoch
Aj tohto, lebo to mám. Takže z týchto troch, čo by ste si vybrali? No a teraz prichádzame poslednejšia vec. Medzi posledný, wow. Čo nejako ty kytary, marši. Počkaj. Čo si za? Dobre, tu nič zaujímavé není, ja som si nechal fotku, sakra. Ja som si nechal fotku. Ja som si nechal fotku. No i neviem. No, mŕtko. Som mi chcel ukradnúť fotku. To je old school fotka za miliarda peňazí. B. No, takže to je bolo pre toto videjko všetko, tu máte ešte moju old school fotečku, jak vyzerá a to sa vykúpať. A zatiaľ